Vítajte v našom podcaste Jogováreň. Náš podcast je o joge a o živote s jogou a niekedy aj o tom vôbec, čo tá joga je a čo možno jogou môžeme spraviť. A čo môžeme spraviť lepšie jogou. Moje meno je Lenka. A moje meno je Daria. A máme taký rest. Minule sme mali epizódu po špeciálnej epizóde, ale nezabudli. Ja som si to spomenula na to, že sme nespravili rekapituláciu všetkých tých sutier, ktoré sme spravili predtým. Takže budeme pokračovať. Ale ja mám takú otázku, aj keď toto sa bude týkať až... Nie, už sa to týkalo jednej epizódy, ktorá vyšla, keď sme sa rozprávali o mantrách a Daria si spravila výlet k Dunaju a ja stále neviem ten príbeh, že čo sa ti stalo, ako si chcela ísť k Dunaju a chcela si, pretože tá epizóda, ja som ju nazvala, že sadí si k Dunaju a vypočuje si svoju mantru a Daria sa rozhodla, že ide k Dunaju, až tam odšoferovala a potom nenašla parkovanie. Pozemské veci. Povedz nám tento príbeh a to také ako je to podľa mňa celkom relevantné, že si sa snažila niečo spraviť a aj keď to bolo také, hej, ako vravíš, pozemské, také možno povrchné, ale podľa mňa to je veľká ako dedication, hej, že sa úplne oddáš tomu, že kvôli podcastu sa vyberieš niekam autom a snažíš sa tam ísť nahrať nejaké video, lebo keď si to tak zoberieš z toho indického pohľadu, tak tam tá cesta k tej Gange, tak to je ako big thing, hej? Takže keď sa k tomu Dunaju odhodlala. A ja som zároveň v poslednej dobe, keď vidím Dunaj, ja mám takú cestu do jedného štúdia a včera sme sa vracali zo Slovenska, tak sme išli okolo Dunaju, okolo toho nášho ako viedenského kanálu, čo taký menší. Ale ten pohľad samotný na ten Dunaj, alebo na tú tečujúcu vodu, a ti niečo také dá, neviem to opísať, ale niečo na tom je také špecifické. Ľudia tam chodia, si tam sedajú, hej, aj teraz, keď som bola v Ostrave, tak tam sme sa prechádzali popri rieke, myslím, že ja som sa spýtala, ako sa volá, nejaká Ostravica, alebo niečo také. Pardon za moje zlé znalosti geografie. Má to niečo do seba, sledovanie také tej tečúcej vody alebo voľna alebo niečoho. Takže ja si myslím, že to bol super nápad až na to, že ti nevyšiel. Takže nám povedz, čo sa stalo. No, problém bol ten, že ja som mala 2 deti a môj pôvodný plán bol ísť ku Evrovej, lebo tam je tá voda, alebo teda niekam bližšie k River Parku. Lebo tá voda tam má takú silu. Lenže pri River Parku nič nenatočíš, lebo tá voda je ďaleko a pri Eurovej už je strašne veľa ľudí a keď máš 2 deti, ktoré musíš kontrolovať, aby nespadli do tej vody, tak mne to pripadalo dosť nebezpečné. Tak som sa vybrala, ako Karlovke je, ak bývate v Bratislave, tak ak idete od vodárenského muzea, tak tam je taký veľmi pekný úsek, kde je menej ľudí a proste môžeš voľne sa prechádzať a je to proste pekný spot. No a samozrejme ja som nevedela, že o 11:00 v Bratislave pri Dunaj sa nedá zaparkovať a moja otázka je, že čo robia ľudia, čo chodia do práce od 9:00 do 5:00. Tak som skúšala a potom som pochopila, že ja stratím viacej času hľadaním parkovacieho miesta a ako travením času pri vode a sme to otočili na náš favorite spot, železná studnička. A toto ma ako vždy istí. Ako samozrejme ten potok tam nie je taký silný ako Dunaj, samozrejme, ale je to tečúca voda, ako si povedala, ktorá má obrovskú silu. Proste, aj keď len tam sedíš, to je taký, podľa mňa, pocit, ako keď sedíš pri ohníku, nie? Že pozoruješ ten oheň, čo tam tvorí a takisto aj voda vyvoláva v tebe to asi trošku iné pocity ako oheň, ale stále je taká súčasť tých elementov, prírodných živlov. Áno, živlo. tak. Ale možno ty si sadneš ku Gange a natočíš nám tú mantru. Áno. Mne sa páčilo to video, bolo super aj s malým potokom. A zase, keď si zoberieš počet ľudí, ktorý počúva, tí 5 ľudia, čo počúvajú náš podcast, tak nie každý má prístup k Dunaju a možno ma nedá práve nejaký ten potok. A ja, čo budem v
Indii keď nebudem v Rishikeshi, ale keď budem potom v tom rezorte, kde sa bude konať kurz, ktorý budem absolvovať, tak tam tiež je iba nejaká taká rieka. Takže nebude tam Ganga. Ale asi sa vlieva do Gangy. A To musím ešte tá sa pozrieť, že vlieva do Gangy, tuším. musí a kamínam. No. Nemá šancu. Ostravica sa rozhodne nevlieva do Gangy. Ani do Gangy, ale ani do Dunaja. Tiež som sa pýtala, že kam sa vlieva. A vlievala sa niekde tam ako na sever. Tiež tie Čechy nejak odchádzajú do toho Severného mora versus tie naše rieky sú na Slovensku trošku naopak. OK, tak nám môžeš zarecitovať mantru, skoro som to zabudla. Tak, ideme od začiatku, tak teraz momentálne nerobíš niečo, na čo sa musíš sústrediť, tak môžeš na chvíľku sa zastaviť a usadiť sa do pohodlného sadu. Môžeme sa spoločne nadýchnuť na Om. Om. Yogena chittasya padena vacham malam sharirasya Chavaidiakinam yopakarottam pravaram muninam patanjalim pranjalir anatosmi. A môžeš pomaličky otvoriť oči. Tak čo sa týka tej rekapitulácie, máš Zuzku pripravenú? Lebo ja už ako tradične nemám. A mám iba čísla, ktoré sú tri samotné. V sanskrite, ale nemám ten slovenský preklad. Takže sme prestali 24, alebo teda zrekapitulujeme od 24, kde, tam to bolo pekná. Tam bolo toho veľa. Purusha, Išvara. Sme tam pokračovali, sme rozoberať Išvaru. Išvara je zvláštny druh bytia, nedotknutý nevedomosťou a jej plodmi, ktorý nepodlieha karmám, sanskáram ani dôsledkom svojho konania. Potom 25, keď sme rozoberali ďalej, v ňom je poznanie nekonečne a v ostatných je len zárodkom. Bol učiteľom prvých majstrov, pretože nie je obmedzený časom. Hej, tieto vlastne všetky vysvetľovali, alebo teda popisovali tie vlastnosti Išvaru, alebo charakter Išvaru presne ho definovali, čo je zaujímavé, pretože ja som to tak nikdy nevnímala, ako ja som vnímala, že je tam tá ako jedna sutra o Išvarovi, teda v dvojke, v druhej pade, že tam ako áno, máme tam Išvara Pranidhana, ako všetci, nie všetci, ale veľa ľudí, ktorí majú tie jogové kurzy, tak ste asi počuli o jamách, niyamách a práve v tých niyamách, je to v niyamách? Alebo je to v jamách? Ahimsa, Mačaria, OK, tak v niyamách to je, kde máme povedané, že máme sa oddať tomu Išvarovi. Tak ja som vedela, že v tých Yoga sutrách je o Išvarovi nejaká zmienka aj v tej prvej pade, v tej prvej kapitole. Ale nikdy som netušila, alebo si nevšimla, že tam sa takto dopodrobná rozoberá. Tak veľa. Ani ja. Ja som vždy vnímala len tú druhú sadhanu, v ktorej sme rozoberali Išvaru. Tak je to zaujímavé, napriek tomu, aká vedecká táto kniha je, ako veľmi sa tam venujeme tomu Išvarovi. Potom 27, veľmi dôležitá. Vyjadruje ho slovo Om. Ďalej hovoríme o Išvarovi, ale už sme sa trochu prehúpli do mantie, do takého konkrétnejšieho aplikovania alebo nájdeniu Išvara, že nemusí to byť iba nejaký boh, ktorého si predstavujeme v nejakej forme, ale môže to byť nejaký zvuk, čo je celkom také ako alternatívne, že dáva nám rôzne príklady. Môže to byť aj zvuk. 28. Toto slovo by sme mali opakovať a meditovať o jeho význame. Tam sme rozobrali asi pranavaš, ak sa nemýlim. Japas. Hej, aj tie mantry ešte sme pokračovali a ten japa, to je tam dôležité, že to je to opakovanie a môžeme použiť tie maly. 29. Tak spoznáme vnútorné vedomie a zničia sa prekažky, ktoré bránia poznaniu.
A potom boli tie prekažky. Prekažkami na ceste k poznaniu sú choroba, nečinnosť, pochybnosti, nedbalosť, lenivosť, túžba po zmyslových požitkoch, nesprávne vnímanie, neschopnosť sústrediť sa a nestálosť koncentrácií. To sme, tuším, rozoberali dopodrobná. Veľmi. Carrera mal ku každej tejto prekážke niečo, čo vedel o nej povedať. Je to také ako mouthful, je toho veľa. Tuším, ich je 9, alebo koľko je tých prekážok? Ako dosť veľa, vypočítať ich všetky. A potom aj tá ďalšia sutra. 9, áno. Hej, Tieto rozptýlenia, to si dobre povedala. Tieto rozptýlenia sprevádza utrpenie, skľúčenosť, chvenie tela a nepravidelné dýchanie. Odstraníme ich sústredením sa na jeden predmet. Že on má vždy, podľa mňa, také pekné čísla. Vieš, že 9, 8, aj keďže čo není pekné číslo, je otázka. Ale aj tu na ich 5 týchto... Čo sú to teraz? Týchto 5? To sú naše rozptýlenia. Áno, to je tá vykšepa. A tam sme mali prvýkrát duchu, ktorá je celkom dôležitá. Tuším 7-krát zmenená v Yoga Sutrách, ako výnimočne jedno z mála slovíčok, ktoré pravidelne sa k nemu vraciame naspäť znova a znova. A tých je 1, 2, 3, 4, 5, alebo iba 4 sú tieto? Iba 4. Duchka, Dharmanasya a Gammeja Yatva sú dve rôzne veci. Po slovensky je to 4. Trpenie, skľúčenosť, chvenie tela, nepravidelné dýchanie. Lebo podľa mňa nepravidelné dýchanie dala spolu, že? Švása pre švása. Nie, dobre, no áno, hej, to je jedno. To je jedno a to isté. Ako ono to je ako spolu. Hej, to sú iba 4. OK, tak to nie je také pekné číslo. 4 je také celkom nudné číslo. Ja som sa rodila 4. Tak ako, ja som tiež narodená 1 a 3, takže to je dokopy 4, takže to je to isté vlastne. Krásne. Takže to sú tie naše rôzne príznaky, symptómy práve tých prekážok a tým sa vieme zbaviť, takže ukludníme mysel a zároveň sa nimi vieme zbaviť aj 1.32. Tým, že sa koncentrujeme na ten jeden objekt. Jeden predmet. A potom sme mali 1.33, ktorú sme mali minulé. Môžeš ju prečítať? Nenarušený. Po slovensky? Po slovensky. Nenarušený pokoj mysle sa dosahuje rozvíjaním priateľstva k tým, ktorí sú šťastní, súcitu k nešťastným, radosti k cnostným a neutrality k bezbožným. Vidíš, sme nerecitovali včera túto mantru. Tú melódiu som ti neukázala. Hej, my sme sa včera stretli naživo, takže preto, ale nebolo málo času. A v tých najbližších 6 sutrách, ktoré nasledujú, tak tam nám dáva Patanjali rôzne techniky a objekty na meditáciu práve na upevnenie tej mysle. A všetky tie sutry majú niečo podobné a to je slovíčko vá, ktoré znamená alebo. Každá jedna z týchto sutier a tiež opäť úplne som bola tohto, že nevedomá si toho, že tam je vždycky to vá 6-krát za sebou v každej tej jednej sutre, ako mne sa to páči vyslovovať to vá, ale nevšimla som si, že to ide 6-krát za sebou. Ty si to všimla? Vôbec. A takto, keď ti to niekto povie, tak zrazu, že wow. Ani to, že duchu máme 6-krát. 7. Tuším 7. Ja som počúvala teda s tým Jagannathom Carrerom, reverendom, taký podcast, ale to ako on napísal jeho knihu a tam vravel, že v podstate jemu aj dal sám Sachidananda, teda ako nie, že požehnanie, ale on tak ako navrhol, že treba updatenúť tie yoga sutry, treba nejaký nový komentár a vychádzajú teda z tej integrály jogy. A vravel, že on si dlho, roky si zapisoval rôzne poznámky ohľadom sutier rôznych a ľudia mu vraveli, že no, toto by si mal akože vydať, lebo on mal to všade napísané na všelijakých zdrapoch papierov a chcel to aj nejakým spôsobom si sám pre seba skonsolidovať, že akým spôsobom sa mu to ako nejak
že bolo by dobre mať to na jednom mieste, len nie všade možne. Tak to bol jeho cieľ, ako taký personálny, ale ľudia ho stále mu vraveli, že nech to spraví, že treba to, a som Sačidananda mu to povedal, hej, ako jeho učiteľ, treba nejakú moderný prístup na to dať. A keď to napísal, tak to dal Sačidanandovi prečítať a Sačidananda mu povedal, že Patanjali ťa viedol. Keď si, počkaj, bol to Patanjali, bol to Išvara. Povedal, že Patanjali, tuším to bolo, teraz to, aj to napísané v tej knihe niekde. Patanjali was really with him when he wrote this book. Áno, je to tam hneď prvá vec vzadu na tej knižke, alebo si pamätám, že to vrával. Že toto on na to povedal, že áno, takže Patanjali bol naozaj s ním, keď napísal túto knihu a zároveň vravel, on to napísal 2006 alebo 2008 a vravel, že v dnešnej dobe teraz, keď ľudia niekedy prídu za ním, že že mne sa strašne páči toto, čo si akože napísal v tej knihe. A on, že to som mi povedal, že on si to vôbec nepamätá, že to napísal. A ľudia často citujú veci z jeho knihy, jeho slova a on absolútne si to nepamätá. A zároveň vraví, že dnes by sa na to už trošku inak pozrel. Ako trochu už by to zmenil. Možno by bol viacej stručný, už by sa toľko nerozpisoval. Čo je zaujímavé. Už z neho on sám sa stáva taká sutra, hej? Že netreba sa toľko o tom rozpisovať. Aj keď je to najbližšie sutry, ktoré máme, tak tie sú není také veľa opísané. Čo ja by som prijala aj viacej. Keď som pozerala ostatné komentáre na ostatné kapitole, tak tam tiež akože veľmi maličko to je. To gro je všetko v tých prvých. Hej. Ja som chcela pozrieť aj samotného Sačidanandu, ale nestihla som pozrieť, či on má napísané viacej. A tiež som nestihla na tieto. Ale Minažik sa takým normálnou veľkosťou rozpisoval. Nespravilo to kratšie. A takým tým jeho komentárom, že niekedy to ani moc nemáš pocit, že súvisí s tou sutrou. Ale niekedy hej. Takže ideme na to 1.34. Prvá alebo sutra. Prachardana vidharanabhyam va pranasya. Je to tak? Neviem. Minule som mala tú teóriu, že nesmieš zastať, lebo keď zastaneš, tak v tom momente to stratíš. Alebo sa mysl upokoj vtedy, keď vydýchneme a zadržíme dých. To je zaujímavý preklad. Hneď vysvetlím, že prečo. Pretože keď som diskutovala túto sutru s mojim novým obľúbeným AI. Není to obľúbeným, ale tak akože ja som teraz taká zanevretá na ChatGPT, takže teraz používam Gemini. OK. A som to išla diskutovať s Gemini, s tým Google AI, alebo som chcela vedieť lepšie, čo znamená Prachardana, pretože to Minažik preložil trošku inak ako Carrera. A celkovo som najnovší vedecký výskum ukázal z roku 2023, ja som si to potom googlila, lebo jedna učiteľka mi o tom povedala a bola som taká z toho strašne smutná, že nie, že však my tomuto veríme roky. 1000 ročie veríme tomu, že výdych. A ja vždy dávam v mojich hodinách, aj v mojej vlastnej praxi, dôraz na výdych. A že ten výdych je práve to ako to čarovné, hej, ktoré ťa presunie z toho sympatiku do parasympatiku, že ťa ukludní a ukončenie toho výdychu. Ono to dáva zmysel, pretože ty, ak nevydýchneš poriadne, tak sa nemáš kam nadýchnuť. Ty najskôr musíš dať ten vzduch von, inak nemáš kam sa nadýchovať. Ak nevydýchneš poriadne, tak potom vlastne dýcháš iba na vrchu tvojich pľúc a tým pádom to je také nedokonalé. Není tam tá diafragma involvovaná v tom dýchaní, pretože to iba niekde hore na vrchu. Hej, keď vydýchneš, tak tá diafragma úplne stúpa, vypustíš všetko von a potom sa môžeš zase nadýchnuť. Avšak tento najnovší výskum, oni skúšali rôzne techniky a rôzne tie také ratios, rôzne zlomky toho, ako dýcháš a že či je dôležité naozaj napríklad predĺžiť výdych.
versus máš kratší nádych. Veľakrát máš rôzne pranajama techniky, kedy nadýchuješ sa na 4 a vydychuješ na 6, alebo môžeš to ešte zväčšiť. A potom sú techniky, kde zase naopak nadýchuješ sa na viacej a výdych máš kratší a tie sú také, ktoré ťa majú práve naozaj aktivovať skôr versus tých, čo máš dlhší výdych, by ťa mali ukludňovať. A toto je niečo, čo sme sa naučili aj na kurzoch a učíme ďalej ďalších ľudí, našich študentov. A tento výskum ukázal, že ti je úplne jedno, aké tie zlomky si dávaš. Jediné, čo funguje, je, že OK, keď je pomalší ten dých, tak ťa to ukludňuje, no to vieme. To ako to je naisto, hej? Ale jedno, že či vydychuješ viacej, alebo dlhšie teda, alebo sa nadýchuješ dlhšie, keď je to jednoducho pomalý dých, tak ťa to bude ukludňovať. A preto som si pozrela túto sutru, že tu hovorí sa o tom výdychu a tá pračhardana má znamená ten výdych. Tak ja, že naozaj to je iba ten výdych, že už Patanjali mal túto teóriu, ktorú teraz 2023, aj keď nepozerala som si poriadne, že ako ten výskum, či bol dobre spravený, lebo trochu som si pozerala metódy a tam bolo, že no, tak učiteľ jogy a ja, že no tak ako učiteľ jogy, vieš, ako informovali ste ho, z akej bol on ako tradície, lineage, dajte mi viacej informácie o tomto učiteľovi jogy. Lebo tí učitelia sú rôzni a to dobre vieme, hej, nie učiteľ ako učiteľ. Tak som hneď ako bola taká, že Boh vie, ako to bolo. Ani som sa nedočítala, že koľko ľudí mali. To tam niekde asi bolo, ale už som potom sa na to vykašľala. Som skončila pri tom učiteľovi jogy a som to súdila, že tam bol nejaký random učiteľ. Americký. Možno to neboli ani, možno to nebol ani ten istý učiteľ, čo učil rôzne skupiny. Boh vie, ako ich to učil tých ľudí, že ako majú dýchať. Tak som to trošku tak odsúdila. A chcem byť stále s Patanjalim, že áno, ten výdych je dôležitý. A toto Zuzkina, ten preklad je, že naozaj tá zádrž po tom výdychu, čo mne dáva zmysel, aj keď veľakrát je to prekladané, že alebo, že buď dávaš dôraz na výdych, alebo na zádrž a nehovorí sa, že po zádrži. Ale páči sa mi ten Zuzkin preklad. Takže pračhardana aj výdych, Gemini súhlasil, že je tam niečo, čo ako tá chart, tuším, bolo niečo spojené s niečím takým expulsion, niečo, čo dávaš von, ide to von a externé a dole a bolo, neviem už čo, hej, takže vychádza to, že to asi znamená výdych. Vidháránabhyam je zádrž, takže zadrž s výdychom alebo po výdychu, zadržaním. Vá je alebo a pránasya je, prvýkrát máme slovičko prána, čo minule sme už mali prana a teraz máme prána s dlhým A s prvým a to je práve tam, odkiaľ vychádza aj prána, tá energia a aj v tomto prípade sa to prekladá ako dých, čo je zaujímavé, pretože ja som veľakrát počula taký názor, že prána nie je iba dých. Hej. Ale už som aj počula také, že začína. Hej, ale že začína to tým dýchom. Že ten dých je ako niečo, pomocou čoho môžeš tú pránu potom neskôr aj bez toho dýchu možno ju vieš nejako hýbať, ale na začiatku používaš ten dých na to. Ale podľa Carrery je to dých, je to od an znamená dýchať a prá znamená dopredu, vpred. Myslím si, že to je to preložené ako dých, lebo rozprávame o výdychu, takže preto to je preložené ako dých, ale inak ja som bola učená, že prána je niečo, čo má v sebe akoby život. Že dých nesie tú pránu, ale nie je to len dých. Že všetko, čo aj konzumujeme alebo čo cítime, obsahuje pránu. Napríklad láska obsahuje strašne veľa prány alebo nejaká taká vášeň. Ale v tejto sutri o tomto je zbytočné rozprávať, lebo je to o niečom úplne inom. Hej, ja poznám také, že nie každý dých ti doplní pránu, ale vieš použiť určité dýchy, určitý spôsob dýchania na to, by si ju doplnila. Ty vieš aj vyčerpávať alebo dávať pránu preč, keď dýcháš tým, že si to neuvedomuješ nejakým neuvedomilým spôsobom, tak strácaš tú pránu. A keď vieš dýchať nejakým spôsobom, ktorý je vedený, vedomý, tak vtedy ju vieš zase získavať.
Ak sa čudujete, že prečo teraz vyzeráme inak, ak to náhodou pozeráte, alebo znieme inak, tak je to preto, že sme museli prerušiť naše nahrávanie už asi milióntykrát. A napriek tomu, že som zaspievala mantry, tak nás to stále vyhadzuje. Ja som nezaspievala mantru Ganešovi a myslím si, že to je moje vina, ako vieme z indických príbehov, že je to veľmi dôležité invokovať Ganeša. Hej, no, asi musíme obidve, tak na budúce snaď. Snaď dneska stačilo, že ja som zaspievala aspoň na chvíľku. Budeme pokračovať s Karerovým prekladom. Okay. Karera hovorí, alebo pokoj nájdeme pomocou kontrolovaného výdychu, alebo zádržou dychu. Hľadáme ten pokoj, pretože myseľ a dých sú príbuzné, tak vieme použiť ten dých, čo je pravda aj z fyziologického pohľadu, že vieme, že tým dýchom vieme regulovať nervový systém nejakým spôsobom, keďže what wires together that fires together? Nie, naopak. Všetko to poviem naopak. What fires together, že čo spolu sa aktivuje, tak to sa spolu aj dá do jedného. Spája. Teraz, keď nevidíš môj face expression, tak to je asi také ťažké, ne? Že navnímať. Hej. Tak to sa dokopy dáva do jedného káblu. Tak to ja hovorím. To znamená, že keď veľakrát, keď nám sa spomalí srdce a náš dých a zároveň sa uvoľníme, pretože sme uvoľnení, tak sa spomalí to srdce, tak aj naopak, keď spomalíme ten dých, tak sa nám spomalí aj naše vnímanie, alebo nevnímanie, ale skôr sa uvoľníme, pretože je to efektívnejšie. Takže toto už vedeli aj dávni Ršiovia, to opozorovali a Carrera to tak sám interpretuje. Rýchly dých rozruší myseľ a naopak, keď je myseľ kľudná, aj dých je kľudný. Presne to, čo som teraz povedala. To je pravda. Pomocou regulovania dýchu vieme utišiť a vyčistiť našu myseľ. To je asi všetko, čo Carrera k tomu mal čo povedať. Veľmi, veľmi také znova jednoznačné, priame. Tak toto je. Minážik hovoril, že alebo je možné utišenie vo zátvorke získať správnym dýchaním a zadržovaním dýchu. Nepovedal, že výdych, ale povedal, že dýchanie, regulujeme dýchanie. A to súhlasí s tým mojim tým výskumom, ktorý rozprával o tom, že je jedno, či predložíme alebo prehlbíme výdych, alebo jednoducho stačí pomalé dýchanie. Takže Minážik opäť bol, už vedel dopredu, že čo sa bude neskôr, čo sa zistí zjavne. Alebo možno sám to zistil, že to je jedno, že či predložujem nádych alebo výdych. Že stačí, že pomaly dýcham, alebo teda nejakým spôsobom správne dýcham podľa neho. Alebo zadržujem ten dých. Opisuje Patanjaliho ako vedca, čo často je tak opisované. To je brand, ne? Myslím, že veľa ľudí sa s tým súhlasí, že to bol ako keby taký, on tak analyticky všetko opisoval. A tým pádom si nedovolí Patanjali vynechať žiadnu techniku a musí všetkých spomenúť, preto ich máme teraz 6 vypísaných za sebou. Ale Minážik hovorí, že whatever, doesn't matter, vôbec na tom nezáleží, pretože konec koncov, keď chceš dosiahnuť ten žiaduci kľud, je najdôležitejšie to, ako žijeme, akým spôsobom žiješ. To, že máš nejaké techniky, tak to je super, ale na čo ti to je, keď ich robíš iba mechanicky a si hajzel. Hej, v živote. Je super mať tie technické pomôcky, ale keď sa navrátiš k zlému jednaniu, tak jasne, že tvoja myseľ bude rozrušená. Ak máme jogický spôsob života, tak ľahko k duševnému zrušeniu neprídeme. Zdôrazňuje, že tí študenti, ktorým sa Patanjali snaží prihovoriť, žili izolovane a tým pádom nemali ani moc príležitosť stretnúť sa so všelijakými takými skúšajúcimi momentami, kde by boli skúšaní, že aby si museli udržať tú myseľ, čo je vždy pravda, že to je veľký rozdiel. Dobre vieme, že keď snažíš sa žiť v spoločnosti, tak máš to pokušenie stále. Stále si atakovaná Instagramovými reklamami, ktoré rozrušujú. Alebo difficult people. Alebo difficult people, no, ktorými musíš jednať. Alebo niekedy sa nájdeš a objavíš vo veľmi dobrom prostredí. Ja som dneska sa rozprávala s majiteľom jedného štúdia nového vo Viedni a on vravel,
A to bolo úplne, že taká som bola dojatá. On vôbec není učiteľ a jogu myslím, že iba tak ako skúša sem tam, ako asánovú prax, ale a on je typek, ktorý robil marketing predtým pre rôzne firmy a vravel, že ja keď vidím, že hodina nefunguje, tak ja viem, že to je tá kombinácia toho času, kedy sa tá hodina koná a miesta, kde sa nachádza štúdio. A není to o tom, že... A chápeš úplne, že človek, ktorý není vôbec ani z jogovej sféry, ktorý predával čokoládu a toto ti povie, pretože on má tú skúsenosť s tou čokoládou, že predával čokoládu a že to nebolo o tom, že ten produkt bol zlý. Tá čokoláda nebola zlá, jak doslova nebola pokazená. A každá tá jedna čokoláda mala nejaký trh, len musela si naozaj vedieť, že kde to predať. A možno ako ju skladovať, alebo niečo, hej, že to nebolo o tej čokoláde. Takže to bolo úplne, že super, lebo on to, nie každý bude mať takýto názor. Wow. Čo hovorí Bryant? Ja by som ešte tu dneska zapojila Desika Čara, lebo som sa pripravovala a som zistila, že ako Desika Čar popisuje sutry, tak jeho komentáre sú sutry sami o sebe. Áno. Oni sú veľmi krátke a on vždy... Komentuje sutrou. Sutrou, áno, presne. Vždy dáva tu, nevždy, ale veľmi často dáva takú otázku, na ktoré sa máš zamyslieť. Takže túto sutru mal, že... počkaj, nie táto? Aha, tak v tejto nedáva otázku, ale v tej ďalšej dáva. Túto sutru okomentoval tak, že môže byť to preklad sutry. Môže byť užitočné praktizovanie dýchových cvičení s predĺženým výdychom a potom dáva jednu vetu. Treba sa však pod vedením učiteľa správne naučiť dýchové techniky. Ale toto si myslím, že veľmi dôležitý postreh, lebo veľakrát aj zaujímavé, že toto sa prikladá to ako dýchové techniky. Neviem, že kde je moja anglická Heart of Yoga, ale musím si pozrieť, že či mi je to tam špecificky napísané, že dýchové techniky, alebo je to ako pranayama. A že je to také... Často sa učíme z YouTube alebo z nejakých reelsok na Instagrame, nie? Alebo že sa berieme knihu, ale ja si myslím, že pranayama je tak obzvlášť taká časť jogy, ktoré veľmi, veľmi benefituje, že robíš ju s niekým. Akože aspoň ten základ sa naučíš s niekým. Nie len, že tvoja prvá skúsenosť s pranayamou je, že si otvoríš Vima Hofa a prečítaš si, hej, ale že naozaj ťa niekto sprievádza v tomto. Hej. Neviem, ty máš aký názor? No, ja mám teraz takú tendenciu, že chcem ako keby sa naučiť sama veci z knižky, ale všetky knižky hovoria radi učiteľa. A je to pravda, že ty máš otázky. Hej, ty máš otázky, že robím to správne a dáva mi to zmysel, lebo to môže byť napísané v tej knihe, ty to môžeš nesprávne pochopiť a potom sa čuduješ, že prečo nemáš ten správny výsledok. Teraz mi jedna baba posielala, Kristina, na Instagrame z nejakej knihy napísané, že ako sa robí trikonásana a bola zmetená, lebo ja som s ňou mala anatómiu a sa ma pýtala, že ja som to opisovala nejako inak. Hej, ja som to presne naopak rozprávala, že čo robí tá predná noha, či rotuje von a tam v tej knihe bolo, že najskôr ju vyrotuješ a potom snažíš ako keby dať dovnútra. A ona, že ty si nás učila, že tá predná noha stále rotuje von a ja, že hej, áno, ale musíš si uvedomiť, že aj to chodidlo musí rotovať dovnútra, zároveň ako to stehno rotuje von a je tam určitý tendencia, akcia, kde sa vraciaš do stredovej línie v každej jednej pozícii. To sa môže interpretovať, ako keby si chcela to stehno addukovať, dávať do stredovej línie. A takže ty v tej knihe to môžeš nejako napísané mať, pochopíš to svojím spôsobom a potom to aplikuješ a nemusí to byť úplne správne interpretované. Neviem, že tá kniha bola zlá, ale dá sa to interpretovať aj tak. A každý si to vie keby svojím spôsobom. Ja som si to interpretovala, že však to súhlasí s tým, čo ja ako to učím. Možno aj ten preklad závisí od toho, že ako človek preloží, ako vníma preklad do svojho rodného jazyka. Závisí od toho, že z akého jazyka to prekladáš, alebo čo je tvoj materinský jazyk. Hej, ako to preložil, je tam veľa faktorov. Ako to preložil ten prekladateľ, lebo teraz mám tu anglickú Heart of Yoga a tu je, že the techniques, however,
must be correctly taught and guided. Takže nehovorí vôbec, že breathing. Ale je tu, že practice of breathing exercises. Takže breathing, extended exhalation might be helpful. Breathing. Ale hej, áno, tak to, že to sme minula teraz pred chvíľkou hovorili, keď sme teraz natáčali. Pol hodinu dozadu sme hovorili. Že tá prána je veľakrát považovaná nie za dých, ale zároveň používame dých na tú pránu. Ja som taktiež bola učená a takto tiež mám zafixované, že sú separátne v tej západnej našej praxi zaužívané dýchacie techniky, ale keď vyslovene robíš s pranajom, tak robíš s pranou. A dých prenáša tú pranu. Hej, opäť to je mechanická... To, čo možno pre vás je teraz opakovanie, ale pre nás je to nový deň. Je to mechanické versus keď to robíš s určitým zámerom. A ešte k Bryantu. Táto sutra je súčasťou nasledujúcich sutier, ktoré sa vyznačuje tým používaním slovička va a Bryant tu podotýka, že to, že je to va, čo znamená alebo v slovenčine, to neznamená, že jedno necháme a druhé vynecháme. A toto sa myslí, že všetko musíme zahrnúť do svojej praxe, aby sme dosiahli nejaký výsledok. Takže neviem, prečo to používajú slovičko va. Možno to bolo vtedy zaužívané takto. Ale myslí sa, že všetko máš použiť z toho, čo budeme rozoberať ďalej. A potom taktiež tu uvádza rôzne aspekty dýchu, ktoré používame v pranajame. A to možno niektoré z vás už počuli. Rečaka je to výdych, puraka je to nádych a potom máme kumbhaka a kumbhaka je zádrž dýchu. Možno niekto z vašich učiteľov vám to aj hovorí na hodine, že keď máme zádrž dýchu, že voláme to slovičkom kumbhaka. Alebo kombuča. Mám som tu ešte nejakú myšlienku, ktorá mi... kombuča. Hej, keď si dáš fľašu kombuči, tak určite máš zádrž dýchu. Ešte som mala tu nejakú myšlienku, počkaj, s ňou pranajama. Dobre, to príde asi neskôr. Ja som ešte bola tak učená v pranajame, že skutočná napríklad nádyša od Hana, možno z vás veľa pozná, to dých striedavou nosnou dierkou, ale tak veľmi zjednodušené povedané, lebo tam sú tiež veľa nuancov, že som počula, že napríklad nádyša od Hana nemôže byť bez zádrží dýchu, že volať sa nádyša od Hanu, alebo celkovo pranajama je len pranajama vtedy, keď používame v pranajame zádrž dýchu, tú kumbaku. Nejako medzi kolami pranajam, alebo teda v jednotlivej pranajame. Počula si tako už niečo? Hej. Teraz keď nevidím teba, tak neviem, že ako reaguješ. Že kývam hlavou, nevidíš ma? Ja totiž Lenku nevidím. My sa nevidíme. Dneska máme také blind date. Low data mod. Aby sme to donahrávali. A ešte teda ukončuje Bryant túto sutru tým, že uvádza to komentár Harihara Nandu, ktorého tiež cituje veľmi často tu, že aj meditácia je veľmi prospešná, keď je používaná spolu s pranajamou. Tak to sú aj takto, ako keď sa uvádzajú yoga sutry, ku ktorým teda ashtanga, pás, ktorý rozoberieme v tej druhej časti, tak je to také, že yama niyama asana, pranayama pratyahara, pranayama a potom ideme smerom ku meditácie. Takýmto spôsobom dosiahneme tú one-pointedness, to, že sa sústredíme len na niečo jedno, alebo sa nesústredíme už na nič a dosiahneme rôzne stavy samadhi. Takto sa zbavíme všetkých vritis. Jednoduché. Koniec citátu. Jednoduché, hej, len sa zbav. To ako sme v tej epizóde, ktorá teraz vyšla, som tam spomínala Taliu, ktorá reagovala veľmi dobre na veľmi jednoduché pokyny, že just do it, tak it's easy a išla a spravila stojku na rukách. Tak aj tu proste sa zbav tých vritis. Dýchaj. Zastav dých. Dýchaj. Dýchaj a nedýchaj. A je to. Asi tam. Len to musíš robiť pravidelne. Si tam. Môj učiteľ Kešava teraz on hovorí, že stále to musíš robiť. Ak nemáš tú practice, tak jasne, že to nepríde. Ale keď ju budeš mať, tak to príde. Takže on je tiež taký practice and all is coming. Áno. A naviac to pre mňa vyjadruje Uddiyana Bandha Kriya,
možno zase niektorí z vás to poznajú, že keď akoby vťahneš to brucho a robíš nejaké všelijaké zaujímavé veci potom s tým bruchom, že buď sa takto točí ako kávový mlynček, alebo hýbeš im dopredu, dozadu, že u Diana Banda vždy bola pre mňa niečím, že čo, keď robím pravidelne, tak viem úplne akože navnímať tie svaly, ktoré musím zapojiť, aby som vedela s ním hýbať, ale keď to nerobím dlhšie, aj keď to robím nálačno, proste to nejde. Potrebuješ pár dní, aby si sa dostala do toho, aby si vedela to spraviť. Tiež je to practice-knowledge kamen. Hej. Ja som teraz motivovaná meditovať, ako sme rozobrali tú Hatha Yoga Pradipiku po už 2 mesiace iba o tejto jednej knihe a tá stále hovorí o tom, ako si máš sadnúť a dávať ti rôzne príklady, ale zároveň nemám učiteľa, tak si hovorím, že nemôžem robiť nejakú tú mudru, keď ja nemám učiteľa na to poriadne, ale aspoň mi to dáva ako zmysel, že áno, treba si sadnúť a robiť niečo, aspoň to, čo vieš, to, čo už si bola naučená. A je to pravda, že je to také po dlhej dobe, ako som mala pauzu, že som nemala pravidelnú prax s tým, že sedím a pranajama a meditácia, tak je to iné, že som neprišla do tej hĺbky, ktorú som mala kedysi. Aj keď som si myslela, že však stačí si spomenúť na to, ale ešte to tam neprišlo. Myslím si, že je to rozdiel, keď to robíš ako novú vec a druhá vec, keď si to už robila a máš to niekde v sebe. To je ako cudzí jazyk, ktorý si vedela veľmi dobre. Akože potrebuješ nejaké obdobie, aby si obnovila svoje, alebo si spomenula na tie svoje vedomosti, ale sa dostaneš k tomu postupne. Pravidelnosťou. Hej, ako flexibilita sa ti vráti, keď aj prestaneš. Ale to možno chvíľku trvá. Aj keď ja som to zatiaľ... Aj po porode. Hej, ja som to zatiaľ nezažila. Ja akože mám, že by ma niečo bolelo a teraz musím niečo nerobiť, ale ja nemám ešte také nikdy, že by som išla naspäť. Mám pocit, že to stále ide viac dopredu a dopredu, ale nemala som teda tehotenstvo. Tak jedného dňa to musí prísť. No, okej. 35-ka, môžeš zarecitovať. Vishayavati va pravritir utpanna manasaha stitini bandini bandhani. No. Si nesprávne zapamätáš. Nie. Práve že. Ja som bola tiež... Ja som to mala správne. Ja som bola tiež confused. Bola som zmetená. A musela som vyťahnuť našu knižku z Vyasa, komentárom skráteným, pretože ja to tam mám zmenené, lebo naše učiteľky to učili ako Nibandhini a mám to presne aj v tej knižke. Preto to mám tak preškrtnuté a mám tam ičko. Teraz pozerám už od Disikačara, tiež je to i. Aha, to fakt? Super, tak aspoň niekto to mal, lebo som pozerala tiež rôzne knižky. Ale dneska nemám Vyasu so sebou, tak som čítala z Bryanta, on tu má Bandhani. Ale to už ti ide, keď to máš zarecitované, zapamätané ako Stitiny Bandiny, lebo to je ako pesnička, že Stitiny Bandiny. To rímuje. Hej, aj Karera má Bandhani a ja som toto z internetu mala Bandhani, alebo ja si z internetu copy-pastujem väčšinou. Čo mi povie Gemini. A tiež som mala Bandhani a musela som si to zmeniť a pozerala som Vyasu a Vyasa má Bandhani. To sú také malé detaily. Nikto nevie teraz, že čo je naozaj pravda. Preklad. Alebo ukotvenie mysle, spôsoby sústredenia sa na predmet zmyslového vnímania. To je pekné, že ukotvenie mysle. A tuto Disikačar dáva tie otázky, ktoré som spomínala 15 minút dozadu. Aké otázky tam dáva? No najskôr to nie je preklad na túto sutru u neho, tu len otázky na jeho komentáre. Zmysly, ako sú zrak a sluch, majú pri poskytovaní informácií mysli ďaleko siahle účinky. Sú dverami vnímania a my sme často ich otrokmi. Dokážeme objaviť, čo je v našom vnútri silnejšie ako zmysly? Otázka. Vieme ich zaostriť a zabezpečiť, aby nám slúžili? Otáznik.
Takže vieme ich zaostriť tak, aby nás nerozptyľovali, ale aby nám slúžili. Ale myslím si, že toto nepochopíš, keď neprečítaš komentár Bryanta, ktorý tu dáva zase rády, že na čo sa máš tu zamerať, alebo na čo máš zaostriť svoje zmysly. Áno. Ja mám hneď niekoľko príkladov na to. Začajú Pradipíky, samozrejme. Tá nám dáva veľa rôznych tools, na čo. A niektoré sú lepšie ako iné. Vyušajavati znamená nejaký zmyslový objekt a Carrera upresňuje, že toto je jemnohmotný alebo taký ten energetický zmyslový objekt. Nejaký taký ten teplo z toho radiátora versus ten radiátor. Ide to od slovička vyšaja, čo sme mali, zmyslový objekt zo Sutry 1.11, kde sme hovorili o pamäti ako spomienka na zažité objekty. Tak to bola tá vyšaja. A dneska máme vyšajavati, čo je ten objekt samotný. Vaje alebo pravrtihi je vnímanie alebo percepcia toho objektu od pra, čo znamená pred, a vrt znamená odbočiť. Čo vôbec predodbočiť znamená vrt. Vnímanie. Utpanna vzniká, vzrastá, vyrastá. Myseľ je manasaha, to sme už asi mali možno. Sthity sme tiež mali, alebo budeme mať minimálne, lebo to je to isté, ten istý základ, ktorý je vo veľmi známej sutre Sthira Sukham Asanam. Sthira Sukham Asanam. A sthity znamená pevný, upevnený od stha, čo znamená vstáť. A mali sme to v sutre 1.13 tiež. Nibandhani alebo Nibandhini drží, fixuje, pomáha pri ustanovovaní od band, čo znamená zviazať. Carrera to preložil, alebo príde nerušený kľud, keď vzrastie vnímanie jemnohmotného vnemového objektu a ten udrží pevnú myseľ. Takže to, že vnímame ten jeden objekt, ten udrží našu myseľ pevnú a to spôsobí to, že sa ukludní. Pri niektorých praktizujúcich pomáha udržať si úsilie v ich praxi. Jednoducho sa sústredíš na tú prax. A vtedy môžeš zažiť... Jednoduché. Hej. A čo dáva zmysel? Hej, a vtedy môžeš začiť niečo výnimočné alebo nezvyčajné. To znamená, že buď zažiješ napríklad z tej asanovej praxi také... Nezažiješ doslova osvietenie, samozrejme, ale zažiješ ten progres, zažiješ, že wow, toto som neverila, že budem niekedy možná schopná robiť, pretože máš tú prax, zistíš, že niečo vieš, čo si nevedela, že vieš. A potom to ti doručí to, že chceš znova tú prax robiť. Dúfajme. Tak nejako by to mohlo fungovať. Ja mám tento týždeň taký topik, všetci na to ako takí sú smutní, že toto je príliš ťažké, lebo ich učím trošku balancovanie na rukách. A niektorí ľudia sú takí, že toto je príliš advanced pre mňa. A ja si uvedomujem, že keď dneska som musela dať takú prednášku, keď sme starší, už dospelí, tak už sa od nás očakáva, že vieme veci. A už nie sme, keď si bola dieťa, tak ti to bolo jedno, bola si začiatočník, len si sa všetko bolo pre teba nové a bolo to akceptované. Z nejakého dôvodu, keď dovršíš určitý vek a nevieš niečo, tak je to na to pozerané ako keby zlo, hej, že ako to, že toto nevieš, že to by si mala vedieť. Alebo si myslíš, že no, to keď teraz už neviem, keď som sa to doteraz nenaučila, tak ako too late, už sa s tým nedá nič robiť, čo je úplný nezmysel, lebo práve o tom je mozgová plasticita, hej, tá neuroplasticita toho mozgu, že ty sa učíš stále niečo nové. Ja som teraz telefonovala som s mojou mamou, ktorá podľa mňa ani nevie, že mám podcast. Stále. A po slovensky, hej. Čiže by ho mohla počúvať teoreticky, ale asi ani nevie. A ona, že ty sa stále učíš. Ty sa stále niečo učíš nové. Stále niečo študuješ. A je, že OK, toto je teraz kritika, alebo že
Nevedela som, ako to myslí. Nechápala som, že čo tým, či to teraz ako vravíš, že už by som mala vedieť, alebo že na čo. Vôbec som to nepochopila, lebo to nebolo ani také, že wow, že ty sa stále učíš, alebo že áno, že to je super. Vieš, také to bolo iba také dopléna to povedala. Hej. Tak... Ja som myslela, že teraz povieš, že ti zavolala mama a ty si ju naučila robiť handstand. I wish, no. Ako, trebalo by, aby niečo robila. Kariéra ďalej pokračuje. Tradične, aby sme získali takúto skúsenosť na niečo naozaj subtilné, vieme držať koncentráciu na koreň nosa alebo jazyka. Takže Carrera sám s tým začal. To ja som si nevymyslela, že vám tu idem teraz hovoriť o tom, čo hovorí Hatha Yoga Pradipika, pretože Carrera s tým začal. Carrera už dáva príklady konkrétne, ktoré samozrejme aj on určite pozná z Hatha Yogi Pradipiky alebo z nejakých Grande Samhita, tam určite sú tieto mudry. Mudra, som si to musela pozrieť, lebo som zapotla, že aký je rozdiel medzi mudrou a bandhou. Mudra znamená, podľa môjho učiteľa Keshavu, je to psychospirituálna alebo mentálno-spirituálna energetická nejaká dráha. Povedzme tomu, že to je dráha. Alebo nejaké spojenie niečoho. Nejaká dráha, kde niečo prúdi. Nejaké konkrétne miesto. Môže to byť, samozrejme, poznáme také klasické mudry s rukami a potom ale sú aj iné. A Hatha Yoga Pradipika má dve také najznámejšie, ktoré tak ako povznáša, nadzdvihuje nad ostatné. A to sú práve Kečari mudra. To je, keď špička jazyka ide dozadu, to je taká super obrázok. Myslím, že v tej jednej Hatha Yoga Pradipike to je taký obrázok, ako ten týpek snaží jazykom ako ísť dozadu čo najďalej. A to presne hovorí v podstate Carrera, že sústredíme sa na ten jazyk, kde sa nachádza. Môj učiteľ Keshava vraví, že to musíš skúšať a jedného dňa to bude jednoduché tým jazykom ísť dozadu až niekedy sa hovorí, že máš ísť až do nosa s tým jazykom. Ako zozadu. Nie spredu, ale zozadu. Že tak točíš jazyk dozadu, až ti to vstúpi do nosovej. Anyway, je to ako veľmi také zaujímavé. Ale on sa tvaril, že pohodička. Tam máš nejaký akože nektár, ktorý ti tam kvapká a ten máš cítiť. Má určité... Soma. Nejaké určité vlastnosti má ten nektár. Nejakú chuť a tak. A Keshava vie takto ísť jazykom dozadu, aby sa dotkol nosnej dierky. Tvaril sa, že má ako skúsenosť s tým. A že je to ľahšie, čím viacej to robíš. Ale tak mňa to žiaden učiteľ zatiaľ neučil. A potom je druhá Shambhavi mudra a tá Shambhavi, myslím, že s dlhým I, a tá je, keď sa sústredíš práve na niektorí autori hovoria, že špičku nosa v našej tej slovenskej Hatha Yoga Pradipike od Sattva vydavateľstva. Ja vám ju teraz ukážem. Má veľmi pekný obal, lebo sa to tak leskne. Tam sú také kvetinky. A ona vraví, že špička je ten koniec nosa a Keshava vravel, že to je zle preložené v niektorých knihách, takže kritizoval to slovenský preklad, aj keď on nevie ani o tom. A že tá špička sa myslí začiatok toho nosa, čiže koreň. To ako není, že špička, koniec, ale je to ten koreň. A je to v podstate... Ale to je tretie oko. To je, že slovenská je prekladaná z angličtiny, takže si myslím, že aj tam potom sa strácajú tie detaily, nie? Áno, tá slovenská je preložená z tej anglickej originál, ktorá má v sebe poznámky od Krishnamacharyu a on to tam vraví, že špička nosa, tuším. On tam má také vlastné poznámky, myslím, že tam, ja to mám aj. Takže Keshava nesúhlasí s Krishnamacharyom? No. Takto sa rozchádzajú vo svojich názoroch. Keď sa jazyk neustále dotýka dutiny za podnebím, stimuluje to k nektáru, ktorý chutí slano, štipľavo a kyslo. Ale aj štipľavo kyslo ako mlieko, med a maslo ghee. Všetky choroby sa odstránia, starnutie odvráti a zbrane porazia. Jogín dosiahne nesmrteľnosť, získa 8 zvláštnych síl, siddhis, a bude priťahovať božské devy. To som ani nedočítala asi.
Takže na budúce, keď moje deti budú ťahať do dnu sople, ja im poviem, že môže to Nektár. robiť, ale môže to robiť len, ak stočia ten jazyk dozadu. S napoli privretými očami, ustalenou mysľou, znova tu máme tú ostalenú mysel, napoli privreté oči, to Kešava vravel, že na začiatku začínaš s otvorenými a potom postupne sa zavrú. Tak tu nás sú tak na poli ešte iba. S pohľadom nasmerovaným na špičku nosa, ten, kto znehybnil mesiac, idú, alebo ľavú stranu a slnko, pingalu, alebo pravú stranu a je v stave nehybnosti, dosiahne príbytok, ktorý je žiarivým svetlom, to už začína tá ďalšia sútra pomaly, to žiarivé svetlo, najvyššou realitou a zdrojom všetkého. Čo viac k tomu dodať? Krásne. Tak to bola Šambhavi, mudrá. OK, Minažík hovorí, alebo za tým účelom cvičí koncentrácia mysliaceho orgánu. To je tá funkcia duši, alebo duše, to je tá funkcia duše, ktorá vo svojom priebehu zostáva prísne zameraná na určitý objekt. On sa trochu rozkecal, ale v podstate hovorí to isté, že cvičíme tú koncentráciu na určitý objekt. Správne, aj keď to trošku tak inak povedal. To je tá funkcia duši, ktorá vo svojom priebehu zostáva prísne zameraná na určitý objekt. Čiže my keď cvičíme tú koncentráciu, zostávame, áno, je to isté. Správne treba pozornosť obracať k sebe samému. Znova to vraví, že nedáva to zmysel, môžeš sa sústrediť na nejakú blbosť, hej. Mala by si obracať tú pozornosť na seba samého. A to ti utíši tú duševnú prirodzenosť. Tým získaš schopnosť udržať mysel na jednom objekte. To je všetko. Krásne. Dneska budeme skúšať okrem Udiana Banda, Kri, tak ešte aj budem posúvať špičku jazyka, aby som dobehla teba po Indii. Ale ako príde úplne znovu z rodina, umotaná šatkou a potrietá poplom s mŕtvol ako Šiva. Bude mať vybhuty po celom tele a jazyk sa mi bude točiť až do nosa. Teším sa na túto novú Lenku. Ale najviac sa mi páči, že ako si dávala tento týždeň post, ktorý ja si presne pamätám, keď si dávala raz na Instagram tú story, že a tá filozofia ťa až tak nezaujíma a teraz si proste filozofi guru. Jeden kurz, druhý Kešava, sanskrit. No. A ešte teda Bryant. A on tu privádza to, čo tie konkrétne detaily, na ktoré máš sa sústrediť, to privádza ako komentár od Vyasu. Tiež je to tu, že sa sústredíš na konček nosa, len tu sa sústredíš na konček nosa a že potom môžeš mať takéto super schopnosti ako super normal sense of smell, takže nejaké nepozemské vone. Potom, keď sa sústredíš na to podnebie, tak môžeš mať nejaké nadpozemské farby vnímať. Potom, keď sa sústredíš na konček jazyka, tak môžeš mať tie nadpozemské chute, takže zažiť ich, nie že ochutnať. Keď sa sústredíš na stred jazyka, tak môžeš vnímať nejaké nadpozemské dotyky. A na koreň jazyka, tak nadpozemské zvuky. A tieto všetky zážitky ti pomôžu sústrediť svoju mysel na jeden bod a zničia všetky pochyby a toto sa stane tvojou cestou ku samadhi. Takže toto si myslím, že už sme rozobrali dosť. A potom to ešte spomína zase Japa Meditation na zvuku Om. A to sme tuším už rozoberali, že má to ešte väčšiu silu, keď opakuješ mantru v tichosti, ako keď ju vyslovuješ nahlas. A že mantry, ktoré opakuješ len v myšlienkach, majú oveľa väčšiu silu. A teda keď
nezažiješ, nemáš žiadne skúsenosti s tým, že sa dotkneš tej inej reality cez všetky tieto návody, tak to znamená, že tvoje vedomosti sú len second hand. Z druhej ruky. Takže všetko musíš zažiť sám. Nestačí to len prečítať, to musíš všetko vyskúšať, zažiť. A všetko sa ukončuje zase komentárom od Hari Haranandy, ktorý tu spomína, že to všetko zveličuje tvoju vieru na niečo vyššie ako si ty. Že ako vieš zažiť nejaké božské vonie, keď sústredíš svoju myseľ na konček nosa. Konček nosa je veľmi dôležitý, inak ty si spomenula túto ešte privreté oči, ktoré som zhodou okolností teraz natrafila na nejaké takéto články, že o tom, prečo buddhistickí budhovia sú vždy zobrazení s privretými očami. A je to preto, že oni sú stále v stave meditácie. Moja učiteľka Joan to tak niekedy opisuje, že nemusíš úplne zavrieť oči, ale stačí ako keby mať lenivé viečka, také poloprivreté. Zaujímavé, že... Také unconcerned. No a ešte teda ten komentár sa ukončuje tým, že na to, aby sme dosiahli nejaké výsledky, tak musíš praktizovať túto koncentráciu pravidelne a nejakú dlhšiu dobu, aspoň niekoľko dní. A to všetko ide v súlade s nejakou sattvic diet. Hej, sattvic diet, aj keď vraj Buddha sám skúšal sattvic, on neskúšal sattvic diet, on skúšal takú diet, že sa úplne bol taký asket, hej, že nejedol veľa a že potom ho z toho bolela hlava, alebo z nedýchania ho bolela hlava. Že skúšal joginské techniky, to je z tej knižky The Truth of Yoga. Skúšal tie techniky a z toho, že držal dých, ho bolela hlava a keď nejedol, tak sa mu brucho dotýkalo chrbta alebo niečo. A úplne ako odsúdil tie joginské techniky, také tie asketské, kde naozaj sa snažíš veľmi stroho žiť. A povedal, že to nie je cesta. A išiel takouto middle cestou, takouto strednou zlatou cestou. Čo aj Hatha Yoga Pradipika vraví, že máš ísť strednou cestou. A ona vraví na tieto techniky, na tú Shambhavi a Khechari, že máš ich robiť aspoň 6 mesiacov. Takže pár dní alebo 6 mesiacov, vyberte si. Takže potom sa dotkneme končikom jazyka nosnej dierky zozadu a vypijeme soma, nektár. Hej. Alebo nejaké bindu. Čo bindu má rôzne preklady. Môže to byť rôzny preklad, či to už je nejaká taká ten nektár, alebo či to je ešte nejaká iná tekutina. Závisí na kontexte. Ďakujeme vám za pozornosť a za dnešnú vašu čas, ktorý ste venovali počúvaním. Možno ste to počúvali na 2-krát rýchlo, alebo možno ešte pomalšie než normálna rýchlosť, tak či tak. Ďakujeme a vidíme sa zase na budúce. Ďakujeme. Čaute.